Počúvam. Aha, to si ty. Mám hroznú teplotu, nemôžem zajtra prísť, prepáč mi to. Ale veď si bola v poriadku. Nie, áno, bola som v poriadku, ale zrazu neskutočná chrípka. Prepáč, dám ti moju mamu, nech ti to vysvetlí. A nie, ja ale nie. Ale môžeš. Nie, ja nemôžem, počuješ, ale môžeš. Nie, prosím, nemôžem. Prestaň, vybavím nemôžem. Ti chlapa, čo, prosím. Akého chlapa, ako to, že chlapa? Tak štyroch. Akože štyroch? Desiatich. Prestaň, popcorn. Naozaj. Je tam Diego? Oh, Diego, aká škoda, ale vieš, dcerka sa veľmi zle cíti. Áno, skoro celý deň je v posteli. Prepáčte, môžete mi dať Robertu, prosím? Dobre, maj sa, Diego. Chce s tebou hovoriť, nezabralo to, vidíš? Jasné, že to zabralo. Áno, Diego, ďakujem a prepáč mi, čau. Nie, počúvaj ma, hlupaňa. Je mi jedno, či máš horúčku, jasné? Chcem ťa zajtra vidieť. Hoci budeš aj mŕtva, prisahám, že mi je to jedno. Zober si papier a napíš si hodinu a adresu. Dokelo, a teraz čo urobím? Nemôžem premárniť šancu ísť von s Joaquínom. Čo? Diego. Diego. Čo sa stalo? Máš návštevu. Ahoj, Diego. Čo tu robíš? Prišla si o hodinu skôr. Áno, vieš, pravda je, že dychtivosť mi nedala pokoj. Chcela som byť už tvojou rodinou. A okrem toho, tak dôležitý a zanepráznený muž ako vy chce so mnou obedovať, naozaj je to pre mňa veľká česť. Naplňa ma to emóciami, naozaj málo vecí ma tak potešilo. Nech sa páči, urob si pohodlie. No, do obeda času dosť. Uvidíme sa neskôr. Ďakujem, pane. Aké milé. Pozri, Roberta. Mňa neoklameš týmito spôsobmi vychovanej slečinky. Prečo si prišla tak skoro, hm? Prišla som zrušiť ten obed. Mám rande s Joaquínom, takže som ti prišla povedať, že nemôžem ísť, aby si so mnou nerátal. Aha. A buď rád, že ti to vravím včas, dobre? Počúvaj dobre, Roberta. Keď nepôjdeš, bude potom chalanovi, len aby si vedela. Ty si ten, čo ničomu nerozumie. Ale neviem, možno týmto ťa presvedčím. Hm? Čo je to? Tu mám nahratú tvoju hru na gitare. Nemala som česť vypočuť si ju, nechcela som, aby mi praskli bubienky. O čom to hovoríš, Roberta? Myslíš si, že ma máš vo svojej moci, ale je to naopak. Ja som tu mačka a ty si hlúpa myš. Ha? Nahrala som ťa, keď si hral v Marcelinovej skrýši. Život môj. Takže vieš čo? Začni vymýšľať nejakú výhovorku. Uvidíme, čo si vymyslíš pred otcom, lebo mu musíš povedať, že som musela odísť a prísť o tento božský obed s rodinou Bustamanteových. Daj mi to. Dobrý pokus. Ale mám viac kópií. Áno. Nič ti neverím. Ah, Diego. Nie, nie, to nie je možné. Ja som to predsa... Ako to bolo s tou mačkou a hlúpou myšou? Sprostá kazeta, hraj! Zdá sa, že tvoj vtip ti nevyšiel. Diego... Prosím ťa, prosím. Dnes s vami asi nebudem môcť ísť. Ale sľubujem ti, že na budúce urobím, čo len budeš chcieť naozaj. Roberta, počúvaj ma. Myslíš, že som idiot? Najprv sa mi vyhrážaš, potom si nevyniatko. To nejde. Jasné. Čo som od teba čakala? Dobre, tak ja už idem. Chvíľu sa uvidíme. Kam ideš? Zostaneš tu. Nechcem nič riskovať. Zostaneš tu. Blbec. Práve teraz sa mi musela vybiť baterka. Ako dám vedieť Joaquínovi, že neprídem? Ten refrén je pravdivý. Kto zaspáva s deťmi, budí sa nevyspatý. A ten trpaslík ani nevie špehovať. Teraz na to Diego určite príde. Čo to robím?
to až tak vysoko. A sú tu stromy. Diego, ako dobre, že si späť. Už si mi chýbal. Aj ty mne. Toto som ti priniesol. A je tvoja? Vieš čo, mám leopardie pančuchy a rada ti ich požičiam. Budú sa ti k tomu hodiť. Roberta, neupováž sa tárať nejaké hlúposti pred mojou rodinou. Nemôžem ti nič slúbiť. Zo mňa to vychádza samo, vieš? Ja som prosto taká, ale určite ti tým nechcem ubližovať. A ja môžem urobiť niečo, čo sa ti nebude páčiť. Nezabúdaj. Čo robíš? Ahoj, zlatičko. Práve mi povedali, že tu máš nejakú kamarátku. Ahoj, teší ma, som Mabel. Teší ma. Dievitová mama. Teší ma, ani nevieš, aká som šťastná. Toto je prvýkrát, čo si Diegito priniesol domov nejaké dievča na oficiálnu návštevu. A poviem ti, vybral si veľmi dobre. Si nádherná dcerka, čo si dáš? Ďakujem. Ani nevieš, ako mi pripomínaš mňa samú. Keď som bola v tvojom veku, rada som vzbudzovala pozornosť. Fascinovalo ma to, vieš, bola som ako šialená. Ale prečo sa trochu nerozhliadneš? Čo povieš, Diego? Wow, ako dobre vyzeráš. Ďakujem. Veď aj vy. A mám niečo krajšie, jeden krásny kostým, ale nechala som ho doma. Práve som hovorila Diegovi, že zbehnem na otočku domov a oblečiem si ho, aby som sa mu páčila ešte viac. Ale choď, Diego, podľa mňa si krásna. Pokojne v tom môžeš zostať. A nie, teraz nie, nie, ešte... nie. Áno, nie, nie, nie. Zostaň v tomto. Trochu sa primaľuj a bude to dobré. Si si istý? Áno, ešte. Dobre. Mabel? Ako chceš. Mabel, úprimne, čo je toto? Čo? Pozri, musím si strážiť imidž. Čo, to hovoríš kvôli sukni? Hm? Nie, nie, nie kvôli sukni, láska. Mám na mysli to, čo máš na vrchu. Je to veľmi exotické, veľmi uvoľnené. Otko. Počkaj, pozri sa do zrkadla. Musíte sa hádať, nie, keď tu mám kamarátku. Počkaj, synak. Bude sa cítiť nepríjemne. No tak počkaj. Nikto sa tu neháda, synak. Iba si vymieňame názory, ako v každom normálnom manželstve. Pozri sa do zrkadla, Zlatko. Dobre. Trochu to preháňaš. Prepáčte. Uvidíme sa neskôr. O 15 minút odchádzame. 15 minút. Áno. No, už mi je jasné, prečo to nemáš v hlave všetko v poriadku. Tvoj otec je zvláštny vo všetkom, čo robí, alebo sa tak chová, aby sa ukázal... Roberta, takto o mojej rodine nehovor. Už som to povedal. Rozumieš? Aká si hnusná. Hnusný je tvoj otec.